Zdravím všetkých prítomných, Myšenec sa hlási do služby už asi fakt v poslednej epizóde z tejto krásnej hry. Naposledy sme teda už prešli Alpis konečne. Tak ideme na to. Zlato. A? Co som mal prepnutú klávesnicu? Toto je bariéra. Toto už mi vravo. Môžem preskočiť. Divné svetlo. Blablabla. Aká hrozná kreatúra. Aby mučila také nevinné dieťa. Neboj sa, moje dieťa. Ja, Toria, tvoja kamarátka a strážkyňa. Najprv som myslela, že ťa nechám ísť po tvojej ceste samého. Ale nemohla som sa o teba prestať báť. Musela byť fakt zlá zložitá tvoja cesta. A nakoniec by si musel robiť zlú vec. Aby si odišiel z tohto miesta, musel by si zobrať život niekoho iného. Musel by si poraziť Asgora. Ale uvedomila som si, že tomu nemôžem dovoliť. Není správne niekoho obetovať len preto, aby odišiel odtiaľto. Nie je to práve to, k čomu som chcela previesť? Pre tentokrát sa vydrebeme na bojovanie. Aj keď je hrozný Asgor, zaslúži si tiež byť ušetrený. Tori, ty sa vrátila. Žiadne Tori na mňa, Dreamor. Ty bezcenné hovno. Keby si fakt chcel oslobodiť náš druh. Išiel by cez tú bariéru už po jednej duši. Zobral by si 6 duší od ľudí a potom by si sa vrátila. Všetkých oslobodil. Ale ty si nechal všetkých žiť v bolesti. Lebo si to radšej čakal a dúfal v to, že žiadny človek nepríde. Tori, máš pravdu. Ja som bezcenná kreatúra. Ale môžeme byť aspoň kamaráti. Nie, Asgor. Asgor, človek. Nikto nebojujte. Každý budeme kamaráti a... Ahoj, ja som Toriel. Vy ste kamarátka toho človeka? Rada vás poznávam. Áno, tiež vás rád poznávam. Asgor, to je tvoja ex? To je drsné, kamarát. Ej, nikto si neobližujte. Ty si ďalšia kamarátka? Ja som Toriel, ahoj. Ahoj. Oni sú dvaja takí? Nikto tu nebude bojovať. Ak bude niekto bojovať, tak bude musieť poprosiť Undyne o pomoc. Ahoj.
Ahojte, vaše veličenstvo. Je človek. To sa Asgore oholil a naklonoval. Nazdar. Ten hlas. Ahoj. Myslím, že sa asi poznáme. Spoznám tvoj hlas tiež. Ja som Toriel. Rada ťa spoznávam. Volám sa Sens. A tiež ťa rád spoznávam. Počkaj teda. To musí byť tvoj brat Papyrus. Ahoj, Papyrus. Je fakt super, že ťa konečne spoznávam. Tvoj brat mi povedal o tebe strašne veľa. Nemôžem uveriť tomu, že skoro okolo vie, kto som. Toto je najlepší deň môjho života. Hej, Papyrus. Neviem, čo je tile. Čo si dáva na strechu. Zmenil som názor. Toto je najhoršie deň mojho života. Ten exich. Asgore, bude to okej. V oceáne plave veľa rýb. Áno, Asgore. Andain má úplne pravdu o tej veci s rybácinou. Takedy len musíš prestať chodiť po fúri monstroch a proste ísť po zlatej rybe. To je metafora. My God. Poboskáte sa už. Publikum chce nejakú romantickú akciu. Hej, zavri si hubu. Henten. Ideme z neho jebnúť, že je Alphys? Alphys? Nie, má pravdu. Poďme to urobiť. Keď chceš teda... nič nedrží späť. Ten Asgore. Jeho ksí. Z toho nemôže. Počkajte, nie pred človekom. Jasné, prepáčte. Troška som sa nechal uniesť. Moje dieťa, vyzerá to tak, že to asi chvíľko pobudneš. Ale s tými všetkými super kamarátmi, čo si narobil, si myslím, že to bude šťastný. A to mi pripomína, Papyrus, ty si tu všetkých zavolal, že? Okrem nej teda. Keď som tu bola ešte pred tebou, ako si vedel, že ma všetkých zavolať? No, len tak povedzme, že malá kvetinka mi pomohla. Malá kvetinka? Vy idioti. Zatiaľ, čo ste sa tu vykecávali, som si zobral ľudské duše. A nielen, že tie mám teraz pod mojou silou, mojou mocou, ale všetky duše tvojich kamarátov budú tiež moje. Ešte je najlepšie. Je to všetko tvoja vina. Len preto, že si dokázal to, aby ťa milovali. Celý ten čas, čo si ich počúval, staral o toto, dával im odvahu a blablabla. Bez toho by tu neprišli. A teraz ich duše a tie ľudské bude mať moju pravú formu. Prečo to stále robím? Ty nechápeš, že? Toto je len hra. Ak odídeš z podzemia spokojný, tak vyhráš tú hru. Ak vyhráš, už to nebude chcieť znovu so mňou hrať. Čo by som potom robil?
Ale táto hra medzi nami nikdy neskončí. Budem vyhrávať a... Keď to bude blízko tebe, tak to roztrhám, či čo, ja neviem, už som to preskočil zase. Znovu. Počúvaj. Ak ma naozaj porazíš, dám ti šťastný ending. A vrátim tvojich kamarátov späť a zničím bariéru. Každý bude konečne spokojný. Ale to sa nestane, ty. Ostaneš tu. Aj keby to znamenalo ťa zabiť miliónkrát. Čo? Neboj sa, moje dieťa. Keď sa deje hocičo, vždycky tu budeme na to, aby sme ťa ochránili. Presne tak, človek. Môžeš vyhrať. Proste sprav to, čo ja by som robil. Ver si. Hej, človek. Ak si sa dostal cez mňa, môžeš cez všetko. Tak sa neboj. Sme tu s tebou. Čo, ty si ešte neporazil? Áno, tak. Tento podivín na teba nemá nič. Technicky je nemožné, aby si ho porazil, ale stále viem, že to dokážeš. Človek, pre budúcnosť ľudia aj monštier. Musíš ostať odhodlaný. Tu ešte blablabla. No tak to máš. Musíš vyhrať. Urobíš to. O nie, neuveriteľné. Toto sa nemôže diať. Vy. Vy ste, aj keď ja nemôžem veriť, vy ste všetci takí sprostí. Všetky vaše duše sú moje. Konečne. Som bol fakt unavený z toho byť kvetina. Ahoj. Si tam? To som ja, tvoj najlepší kamarát. Vieš, ja už ani nezaujíma, ja už ani nechcem zničiť tento svet. Potom, čo ťa porazím a budem mať nad časovou líniou úplnú kontrolu, chcem proste všetko zresetovať.
Celý to je progres. Všetky spomienky. Všetkých vymažem ku nule. Potom môžeme všetko robiť v kuse dookola. Zas mi černá obrazovka, fakt kurva fix. A vieš čo je na tom najlepšie? Ty to urobíš. A potom zasa proti mne prehráš. A znovu. A znovu. Piče. Pretože chceš šťastný koniec. Pretože miluješ svojich kamarátov. Do piče, zas mi to šiernelo. Že sa nikdy nevzdávaš. Není to výborné? Tvoje odhodlanie. Tá sila, ktorá ťa dostala takto ďaleko. Bude tvoj koniec. Aha, teraz už do srandy. Je čas konečne očistiť túto časovú líniu. Po tom útoku mi stále stojí v ceste. Wow. Ty si fakt špeciálny. Ale zase si nenavyšuje ego. Zatiaľ som používal iba malú čiastku z mojej sily. Uvidí sa, aké je tvoje odhodlanie dobre proti tomuto. No ale to už budem umierať, to viem. Každý krát, čo umreš, tak stráčaš silu nad týmto svetom. Každý krát, čo umreš, tvoji kamaráti na teba zabudnú čím ďalej viac. Tvoj život tu končí. V svete, kde si ťa nikto nebude pamätať. Stále sa držíš? A to je v pohode. O pár momentov na všetko, čo je zabudneš. Blablabla. A som dead. Ale... Jep. Ale ono to odmietlo. Stále? No tak.
Ukáž mi aj na čo je teraz to je odhľadne dobre. Snaží sa dostať ku tvojmu save file, ale je to nemožné. Ale možno s tým malým kúskom sily, čo máš, môže zachrániť niečo iné. Z hĺbky Azriela niečo rezonuje. Zas mi tá skurvená obrazovka, ja neviem, čo je tak jebe. Počkať. Ešte jednu vec. Niektorí ľudia sú OK. To som nechcel. Piča je z obrazovkou, fakt. Je tam ešte jedna osoba, ktorú musí zachrániť, ale kto? Teraz si to uvedomil. Čo to robíš?
Čo si to urobil? Čo je to za pocit? Čo sa mi to deje? Nie, nepotrebujem nikoho. Prestaň. Chod od mňa preč, počuješ ma? Roztrám ťa na kusky. Vieš, prečo toto robím? Prečo bojujem, aby som ťa to nechal? Pri mne. A už to je ako Fajstoril. Robím to, lebo si špeciálny. Si jediný, kto ma chápe. Si jediný, s ktorým mám srandu sa vôbec zabávať. Hrať sa, alebo no. Nie. To nie je jediné. Ja. To robím, lebo mi na tebe záleží a... Záleží mi na tebe viac ako hocikomu inému. Nie som pripravený na to, aby to skončilo. Nie som pripravený odísť. Nie som pripravený povedať s Bohom niekomu ako ty znovu. Tak prosím, prestaň robiť toto. A proste ma nechaj vyhrať. Prestaň s tým. Prestaň s tým teraz, prosím. Som tak sám. Tak strašne sa bojím. Ja. Je mi to tak ľúto. Ja som bol vždycky urevaný, že? Ja viem. Ty nie si vlastne... Že? Je už veľmi dlhú dobu preč. No čo? Aké je tvoje meno? Frisk? To je pekné meno. To je pekné meno. Frisk. Už som sa takto necítil strašne dlho. Ako kvetinka som bol bez duše. A prišiel som bol schopnosť milovať ostatných. Ale so všetkými tými dušami vo mne. Ja len späť pocity. Ale môžem ich cítiť aj každému inému monštra tiež. A každému niekomu na nej strašne záleží. A záleží im aj na tebe, Frisk. Jej, prajem si, aby som ti mohol povedať, ako strašne, čo si o tebe myslia všetci. Papyrus, Sens, Anna, Naufis, Toriel. Monštra sú divné. Aj keď ťa skoro nepoznám. Cítim, ako keby ťa už milujú. Aha. Frisk, ja chápem. Ak mi nedokážeš odpustiť. Chápem, ak ma nenávidíš. Správal som sa strašne divne a hrozne. Ubližil som ti. Ubližil som veľa ľuďom. Kamarátom, rodine, okolo idúcim. Tam není žiadna výhovorka na to, čo som povedal. Jasné, že ti odpustím.
Chuďako. Čo, Frisk? No tak. Ty ma zase rozplačeš. A ináč, aj keď mi odpustíš, nemôžem tie duše držať v sebe. Aspoň ich môžem vrátiť, ale najprv tam je niečo, čo chcem spraviť. Práve teraz cítim všetkých srdcia bijúc naraz. A každé z nich túži iba po jednej veci. Všetkých silou, zo všetkých odhodlaním je čas pre monštra, aby konečne boli voľné. Bariéra bola zničená. Frisk. Už musím ísť. Bez síly ostatných duší si nemôžem zachovať túto formu. O malú chvíľu sa znova zmením na kvetinu. A už nebudem sám sebou. Zase zabudnem na to, ako cíti lásku. Takže Frisk. Najlepšie, aby si na mňa zabudol, hej? Proste buď s ľuďmi, ktorí ťa tak milujú. No, poď sem. Kozliatko. Aha. Nechcem ťa pustiť. No, kozliatko. Frisk, ty si spravil veľmi dobrú prácu. Je jedno, čo spravíš. Každý tu pre teba bude, OK? Dochádza mi čas. S Bohom. A ináč, Frisk, postaraj sa o mamu a otca, prosím. Frisk, toto je všetko len zlý sen. Prosím, zobud sa. O, si hore. Ďaká Bohu. A tak sme sa báli. Vyzerá, už som mala pocit, že si bola už navždy. Čo? Hej no, dlhšiu dobu a už by som zošalala od strachu. Nebuď sa nám povedz, keď si bude chcieť pospať, hej? Hej no, rozplakal si papieru sako dieťa. Čo? Ja som neplakal. Len sa mi niečo dostalo do oka. A čo si chytil? Slzy. No. Dôležitá vec, že Frisk už je v pohode. Na Frisk. Daj si nejaký čajík. Bude ti lepšie. A čo tak mu dať najprv troška prístoru? Musí byť veľmi unavený. Aj keď vlastne neviem z čoho, ale
Aha, Frix, nepamätáme si, čo sa presne stalo. Bola to kvetina a potom všetko bolo biele. A teraz je bariéra preč. Keď budeš pripravený, vrátime sa na povrch. Vyzerá to tak, že tie dvere na východ ťa dostanú tam. Ale predtým si možno chceš pochodiť? Môžeš povedať s Bohom všetkým svojim kamarátom. Akože, ono tam sú nejaké veci, že vráti sa do Snowdinu, do Hodlandu, ako vodopádom, len ja chcem ísť spať. Takže dokončím toto. Ešte sa s nimi porozprávam. Ahoj, Frisk. Alfis mi vylepšila telefón. A veľmi sa zabávam s textovaním. Sens, kúkaj na toto. Tori, to je brutálne. Nemôžem veriť tomu, že sa vrátila kráľovna. A taktiež je takáto. Však vy dvaja ste od seba meter. Prečo si textujete? Neviem, koľko je 2 feet, alebo asi skôr pol metra, ale nevadí. Neboj sa, Papírus. Textujeme si. Pre veľmi dobrý dalo. A to prečo? No, lebo sme veľký, neviem jak preložiť Orcs, no. Sens, prosím. To nehovor. Nie si dork. Ty si skôr bonehead. Kosti hlav. Wow. Tie vtipy sú ešte menej vtipné, keď ich rozpráva ona. Tak prečo sa usmievaš? To je úsmev z lútosti. Hej, Frisk. Čo je s tým tvojim divným výrazom? Sens, povedala som ti o tom, keď Frix mi zaflirtoval. A potom sa ma spýta, či ma môže volať matka. Wow, Frisk. Toto fakt dáva na náš vzťah do nového svetla. Hej, Tori. Máš ešte nejaké trápne príbehy? Vždy. Ale myslím si, že tento príbeh je taký najmenej taký, že mu veríš. Je ťažké si myslieť, že by som ňou chcel niekto flirtovať. Dario, ty ani nevieš. Dario, ty ani nevieš. Tak. Takže ja skôr. Čo tak zo mňa urobiť člena kráľovskej gardy? Zasa čierna obrazovka, kurva. No, Papyrus, keďže teraz už vojna skončila, tak už nepotrebujeme kráľovskú gardu. Čo? Tak aký bol potom zmysel človekového questu? Išli celú túto cestu len... A stále nie som člen. Vážne, toto je ten najhorší koniec. No, Alfis. Čo chceš robiť teraz, keď sme voľní? Môžeme preskúmavať celý svet? No. Jasné, že idem von, ale... budem úprimná. Aj tak budem v kuse doma a pozerať anime ako lúzer. To je ale duch. Všetci si oslávame, že sme lúzri. Papyrus má dobrý nápad. Prehrať proti Vriss bola tá najlepšia vec, čo sa mohla stať. Som rada,
Čo to bolo, Asgore? No. Čo je to anime? Pane Bože. Fris, prosím. Pomôž mi vysvetliť. Vieš, to je ako Animag, ale... Takže je to ako Animag, ale s mečmi? To je super. Kde to je? Kde to môžem vidieť, to anime? Myslím, že mám nejaké na telefóne. Aha, pozri sa. Uh, To je to... To je... Práve to fakt tí dvaja roboti? Baskavali? Technológia neváže niečo, ne? Frisk. Musíš mi povedať. Myslíš, že Asgore a Toriel budú dakedy znovu spolu? Áno. To je aj, čo ja dúfam. On si predstav, aký zlatý museli spolu byť. Je to... Šipujem ich úplne na prvom mieste. Tori a Gori. Môj starý boss a jeho ex-manželka. To už nesnie tak cool, no. Ahoj, Frisk. Prepáč za to, že som ti skoro zobral dušu. Cítim sa veľmi zle. Dúfam, že stále môžeme byť kamaráti. Hej, neboj sa, Asgore. Myslím, že tu každý sa pokúsil Frisk zabiť aspoň raz. Aha. Tak potom mi to nie je ľúto, Frisk. Asgore to nie je, čo sa myslí. Počkaj, nie, vlastne uložím si to. Mám to uložené, môžem odísť. To až v ďalšej epizóde by som spravil také preskúmanie toho sveta. Je to krásne, všetci? Je to ešte lepšie ako v telke. O dosť lepšie. Frisk! Ty žiješ s týmto? To slnko je tak super. A ten vzduch je tak čistý. Cítim sa byť veľmi nažive. Hej, Sense! Čo je tá obrovská gula? Tu sa volám Slnko, môj kamarát. To je slnko, wow! Nemôžem veriť, že som sa konečne zoznámil so slnkom. Mal by som tu stáť a pozerať sa na to celé hodiny. Áno, je to veľmi krásne, že? Ale mali by sme fakt porozmýšľať, čo bude ďalej. Jasné, no. Všetci? Toto je začiatok novej svetlej budúcnosti. Nová éra mieru medzi ľuďmi a monštrami. Frisk. Musím sa ťa niečo spýtať. Budeš ako náš ambasádor? Jasne, že... Jasné. Frisk bude ten najlepší ambasádor. A ja, veľkolepý papírus, budem najlepší maskot. Spravím toto. Zabudol som, že jak to povedať, už musím ísť spať, kurva. Niekto musí dať pozor na to, aby sa nedostal do prúseru.
Nazdar. Však si... Zasa išiel svojou skratkou. Zasa musím robiť všetko. Papírus, počkaj. Hej, Andrej, počkaj. Obzor. Mám tiež čo urobiť. Musím ísť. Vyzerá to tak. Všetci boli nadšení na to už ísť. Trisk. Ty si z tohto sveta, že? Takže musíš mať miesto, nie? Kde sa môžeš vrátiť. Čo urobíš teraz? Chcem ostať s tebou. Čo? Trisk. Ty si fakt zábavné dieťa. Keby si to povedal skôr, než by sa to nestalo. Je dobré, že si dal tak na toto. Že ti to trvalo tak dlho. No. Ak fakt nemáš iné nejaké miesto, kde sa môžeš vrátiť, tak urobím všetko preto, aby som sa o teba čo najlepšie postarala. Dobre? Teraz poj. Každý na nás čaká. Ja máme tu konec. Zazvonil vonec, rozprávky, bol konec. Jaj. Neviem ani už koľkatý krát to je, čo som dohral túto krásnu hru. Prvýkrát som ju videl nejaké let's play na ňu, to ešte ani nebola vôbec známa, to bolo fakt ešte v roku 2015. To som mal... Kokos, no takých 10 rokov, no. Teraz mám 21 už. To je doba do piče. A už vtedy som si tú hru zamiloval. A keď som si ju mohol konečne aj zahrať, ty kokos, som bol šťastný jak blcha. Aj teraz som šťastný jak blcha, že som mu znovu zahral, ešte že to môžem zdieľať takto na YouTube. Keď zatiaľ ma nikto nepozerá, ale... Vždycky som chcel niečo takéto robiť, takéto žochárske let's play. Nerobím to pre slavu, pičujem v tých videách, nič necenzurujem. Väčšinu z týchto Undertale videí už mi to dalo aj autorské práva z takého dôvodu. Asi kvôli hudbe, čo to má. Ale tak nevadí. Kebyže viem iba, že to niekoho potešilo, že si to pozrel, tak ja budem rád. Senke Undyne a Alphys sú na pláži. Čo to? Čo to? A tam je ten môj obľúbený halfpanek, jeden aj druhý. A chobotnička. A teraz sa zjebe. Ináč toto je krásne, na tú hru vlastne vytvoril jeden človek, maximálne zo pár postav nakreslila henta Temi, čo je aj, čo teraz tam je. Hen tam, že je inšpirovaný nejakým Momokratom, Legendary Janitor. Vieš, ten depresívny burger kocúr. Ale je tam Napstablook, je tam tá sirena. A sú radi. No som rád, že depresívny burger kocúr sa dostal do herectva konečne. Thunderplane. Ten sem tam je Magnolia Porter tiež. Mufed je Michelle. No sa mi za niektoré postavy mali... toto. Súťaž sa mi zdá, že si môže dať niekto do tej hry. A tá pavučička tam Mafit sa fakt podarilo, musím povedať. Celkovo ako art style tej hry, na to, že to je všetko vlastne čierno-biele. Tak akože musím uznať, že je fakt pekný.
Aj strašne dobre naanimovaný. Strašne dobrá muzika, proste... Chcel by som tiež takedy mať nejaký vlastný projekt. Ako pracujem, nie? V RPG Makery si vytváram hru, ale to takú iba žucharinu. Po väčšine tam mám. Aha, Asgore. Zasa sa zjebalo. Díce. Používam tam po väčšine aj aspekty normálne z toho RPG Makeru, skoro nič si tam nekreslím sám, lebo moje kreslenie je také, že co zo srandy z kusov kamarátkou nakreslili do tej hry a ono, že až tak vyzerám ako niekoho démon nočné, toto, spánkovej paralýzy. Že, hej no, však sa mi to nedarí, neviem kresliť. Ura, ura. Tak si myslel, že je koniec? Lebo ešte sme nedali špeciálne poďakovanie. Pripravený? Poďme to skončiť úplne. A jeba na to. Dobre, som fakt rád, že už to mám. Ďalšiu epizódu, možno ešte... Takže možno, ak sa mi bude chcieť, by som išiel popreskúmavať celý ten svet znovu, už po tom, čo to skončilo. Ale, tak no. Ak sa niekto dostal v tejto mojej sérii až nakoniec, ak si niekto vec pozrie nejakú jednu z tých epizód, tak som strašne rád. Som vďačný za to. Milujem fakt túto hru, milujem robiť niečo takéto tiež. Je to taká zábavka fakt na odreagovanie pre mňa. Tak ešte raz ďakujem. Ste moji legendy. A počujeme sa inokedy. Jo jo.